máš nedlík, my zas halušky so syrom. Nerozumieš čučo riedka, tak sa napij smierom. Keď v Prahe poviem čava, ty len krútiš hlavu. No aj tak máme v Európe tú najlepšiu slívu. Ty, počuj, co je to ten kapr? To je ryba, vole. Aha, u nás je to kapor, ale chutí rovnako. Tak nás